Na železnici rozhodujú sekundy. Dvaja muži obišli spustené závory a pokúšali sa prebehnúť cez štvorkoľajové priecestie. Rýchlik už prichádzal. Jedného z nich vlak stiahol a na mieste zomrel. Druhý sa dostal na opačnú stranu, ale so zraneniami skončil v nemocnici. Išlo o veľký hazard. Česká polícia zverejnila zábery ako varovanie. V Juhomoravskom kraji ide už o 19. podobný prípad v tomto roku. V 10 z nich zanemohla nepozornosť alebo porušenie pravidiel. Problém je aj dlhá brzdná dráha vlaku. Ani pri okamžitej reakcii rušňovodiča nemusí stroj stihnúť zastaviť. Ak strojvodca sa rozhodne zabrzdiť vlak, tak sú to až kilometre. Takéto nebezpečné situácie pritom počas leta pribúdajú aj u nás, ale s električkami. Podobná hrozivá nehoda sa stala aj tu v bratislavskej Karlovej Vsi. Dvaja chlapci prechádzali cez električkovú trať. Jednu električku videli, no druhú, prichádzajúcu z opačného smeru, si nevšimli. Jeden ešte stihol prebehnúť, druhého električka zachytila. Vodič už v zrážke nedokázal zabrániť. Električka má aj núdzovú brzdu, no aj pri rýchlosti 40 km za hodinu potrebuje na úplné zastavenie 5 sekúnd a dráhu 27 metrov.